Dobrý deň. V tomto návode sa pozrieme, ako zadávať výsledky na novej webovej stránke Request. Ak chcete zadať výsledky pre konkrétnu vzorku, prejdite na stránku Zadávanie výsledkov prostredníctvom navigačného menu v ľavej časti obrazovky. Z rozbaľovacích zoznamov vyberte program, pre ktorý chceme zadávať výsledky. Následne vyberieme cyklus a číslo vzorky. Aj v tejto sekcii nájdeme funkciu vyhľadávania. Vyhľadávanie podľa analytu alebo podľa analyzátora. Zobrazí sa následne len to, čo ste hľadali, čo uľahčuje pridávanie výsledkov bez toho, aby ste museli prechádzať celý zoznam všetkých testov. Jednoducho zadajte výsledok do stĺpca výsledok. Upozorňujeme, že čiarky nie sú akceptované, iba desatinné bodky. V prípade potreby zadajte hodnotu väčšia ako alebo menšia ako. Po zadaní výsledku sa pod políčkom Výsledok zobrazí žltá čiara. To znamená, že výsledok bol zadaný, ale nebol uložený. Všetky výsledky, ktoré boli zadané, ale neboli uložené pred uplynutím stop termínu na zadávanie výsledkov, budú stratené a nebudú akceptované. Kliknutím na tlačidlo Uložiť v pravom dolnom rohu obrazovky sa uložia všetky zadané výsledky. Políčko sa následne vysvieti na zeleno, čím sa zvýrazní, že výsledok bol uložený. Ak došlo k chybe pri zadávaní výsledkov, účastníci sa môžu vrátiť a upraviť zadaný výsledok aktualizovaním čísla v poli Výsledok pre danú analytickú látku. Upozorňujeme, výsledky je možné upravovať len pred uplynutím stop termínu. Ak termín na odoslanie uplynul, výsledky nebude možné na tejto stránke upravovať. Kliknutím na rozbaľovacie menu na ľavej strane sa zobrazí auditová stopa pre záznam a zobrazia sa predchádzajúce podrobnosti, kto vykonal zmeny a kedy boli aktualizované. Request.com teraz umožňuje účastníkom pridať dôvody, prečo nereportujú výsledok pre danú vzorku, ako aj pridať sprievodný komentár. Rozbaľovacie menu pre nereportovanie výsledkov umožňuje účastníkom vybrať si zo zoznamu vopred určených dôvodov, prečo nereportujú výsledok. Do textového poľa, ktoré je k dispozícii pre ďalšie podrobnosti, je možné pridať aj komentár o nereportovaní výsledku, ktorý sa uloží do vlastných záznamov účastníkov, ktorý poskytne ďalšie objasnenie dôvodu nezadania výsledku. Pridanie komentára o nereportovaní výsledku nemá vplyv na reporty Request. V reporte bude stále uvedené, že výsledok nebol predložený. Je to výlučne na zabezpečenie jasného auditného záznamu, ktorý umožní identifikovať, prečo nebol výsledok zadaný. Ďakujem za pozornosť.